Tak zdravím vás, Wolfsrudel Unterbrücke Gemeinschaft. V minulom videu som vám ukazoval tablety, ktoré po styku s vodou sa vám pekne roztiahnú, môžete ich použiť ako obrúsok na umývanie. Hovoril som, že ich nosím bežne v takéto kapsuly. Tá bola takisto súčasťou videa. Mám ich tu aj dnes. Takto pekne dve tablety v kapsuli. Je to pekne vodotesné. Je tam gumička, voda sa tam nedostane, nerozvinú sa vám priamo v nej. Veľmi vhodné. Vidíte, že tá kapsula je pomerne krátka, za to pomerne dosť hrubá. Ale existujú rôzne kapsule a tie by som vám dnes veľmi rád ukázal. Dobre sa nosia takto na kľúčoch alebo na karabíne. Sú rôznych, ako vidíte, rôznych farieb, rôznych veľkostí, dĺžok, hrúbok. A plňa aj rôzne funkcie. Takže začneme. Dajme tomu touto. A budeme pekne pokračovať. Takže takáto chromová kapsula. Takisto má za sebou očko, ktoré môžete vyvesiť za buď na kľúče, alebo na karabinu. Môžete nosiť niekde pripevnené na ruksaku. Niekde na zipse. A stále to máte pri sebe. Čo je výhoda tých kapsúl, všetky sú stiahnuté gumičkou, neviem, či to bude vidieť. Ak by tam tá gumička nebola, tak tam v podstate môžete nosiť len veci, ktoré, pri ktorých nevadí, ak by prišli do styku s vodou. Ak by som nemal gumičku na tejto kapsúli a tie obrúsky prídu do styku s vodou, tak sa vám rozvinú. Tu by mi to možno nevadilo, pretože tu nosím zicherajsky a spinky. Tuto na spodku mám dentálnu ihlu, dentálnu i niť. Myslím si, že na čistenie zubov už asi nepoužiteľná, keďže je dosť zanesená. Ale dentálna niť je dosť pevná, takže dá sa použiť na rôzne veci. Na zväzovanie, uťahovanie niečoho. Tie spinky takisto v kancelárii, ale aj na bežné použitie. Často kremné kapsule pomáhajú. A mám to vždy pri sebe. Hej. No a jednoducho zašrubovať. Pozrieme sa na ďalšiu. Takúto oranžovú dlhu, je síce úzka, ale za to je dlhá. Dá sa otvoriť z obidvoch strán. Z jednej, takisto má gumičku. Takisto aj z druhej strany. No a čo v nej mám? Mám tu 5 eur, pekne zrolovaných. Potom je tu čepielka zo zlamovacieho noža. Samozrejme, nepoužijete to ako normálny nožík, prácu noža to nenahradí. A ak by ste niečo potrebovali rozrezať, nie je problém. Potom tu mám ceruzku, ihlu a niť. Na vnútri tej 5 eurovky je ešte papier, ak by som niečo potreboval napísať. Takže takisto veľmi vhodná vec. Skúšal som to dávať aj 10 eurovku a tá sa nevošla už. Je trošku hrubšie ako 5 eurovka. A keď som zase dával 2 5 eurovky, tak mi tam nebol ten papierik. Ale chcem len povedať, že nejakú finančnú hotovosť pri sebe môžete mať a v podstate to vôbec nezabera miesto. A teraz táto. V podstate to ani nie je kapsula, v pravom slova zmysle. Slúži to ako na seba obranu, ako kubotan. To chytíte. Aj s týmto koncom sa môžete veľmi efektívne brániť. Ako som hovoril, oni plnia rôzne funkcie, tie kapsuly. Nie sú všetky len duté. Táto napríklad funguje ako kubaton. No myslím si, že do hlavy by ste s týmto špicom dostať nechceli. No a keď ju otvoríte, tak
tak máte takýto nožik. Je nabrúsený z obi dvoch strán, špicatý. Dá sa použiť ako nožik, to bez debaty, čiže v podstate ho máte stále pri sebe. A v krajnom prípade, ak stíhate, nožik vytiahnuť z kapsule a našrubovať si ho, čiže potrebujete nejakých plus minus 5-6 sekúnd, tak slúžia na sebeobranu. Veľmi brutálnu, ale na druhej strane veľmi účinnú. Nožik ako taký sa dá takisto odšrubovať. Dáte si ho bokom. Namáte tú kapsulu, ktorú môžete našrubovať aj s kubatonom hore, so špičkou hore, aj so špičkou dole. Čiže skutočne má viacero využití, ale ja ju používam práve kvôli tomu, že v sebe skrýva tento nôž, respektíve čepielku. Každopádne by ste s tou čepelou už urobili viac práce ako s tou čepielkou z lomacieho noža. Skrýjem. Veľmi hodné. Môžem to nosiť aj vo vrecku bundy. Úplne v pohode. Sa to tam vojde. Malé skladné. Potom tu mám na jednom kružku takéto dve kapsule. V tejto rúžovej, zháňal som červenú, tu som nepozháňal. Ja to väčšinou všetko objednávam cez eBay, čo som už aj v minulom videu hovoril. Nemali červenú, chcel som práve túto na lieky. Mali len rúžovú, tak som zabral rúžovú. Ako som hovoril, nosím v nich lieky. Mám tu čierne uhlie a tri paralény. Čierne uhlie a tri paralény. Hovorím ešte raz, je to pekne stiahnuté gumkou. Takže žiadna vlhkosť sa tam nedostane. A lieky máte pri sebe. Môžete nosiť rôzne lieky. Ja v podstate mám dosť veľké problémy aj s pálením záhy, takže takisto nosím pri sebe aj tabletky na pálenie záhy, nejaký talcit. Ale momentálne teraz to tu nemám, ale obsahne to rôzne tablety. Ak by bola tá tableta veľmi veľká, tak buď použijete väčšiu kapsulu, napríklad túto, alebo si ju jednoducho rozlomíte. Na účinku tej tablety sa nič nezmení. A táto malinká, veľmi malinká kapsula, tá slúži ako zapalovač. Neviem, či to bude vidieť, či sa mi to podarí škrtnúť. Horí. A teraz haslo. Dosť tu fúka, ale videli ste, že je to zapalovač, ktorý vám fakt vie pomôcť. Plní sa bežne benzínom, po prípade nejakým riedidlom, horľavou látkou. Viete si tam dokúpiť kamienky, viete si dokúpiť knôt. Ak túto náplň vyberiete von a opäť zašrubujete, tak máte veľmi, veľmi malinkú kapsulu. Neviem, čo by sa do nej dalo dať. Je skutočne veľmi malinká. Možno nejaká malá zastruhaná ceruzka, alebo fakt neviem. Ono, myslím si, že ten účel toho zapalovaču je perfektný. Skúsim ešte raz zapáliť. Nejde, dosť tu fúka, ale myslím, že na ten krátky čas ste videli, že to pekne horí. Plní sa klasicky zo spodu, ako veľa benzínových koksákov, zapalovačov. Takisto zo spodu sa dá vyšrubovať a vymeniť buď knútik alebo kamienok. Čiže máte pri sebe takýto maličký zapalovačik. A potom v neposlednom rade, som si nechal nakoniec, takisto mám na jednom kľúči
takéto, dá sa povedať, tiež ohnivé kapsule. Nie sú ohnivé, ale slúžia na zakladanie ohňa. V tejto malej mám malé zápalky. 7 kusov malých zápaliek a škrkadlo. Škrkátko. Neviem, ako sa správne po slovensky povie, asi škrkátko. Alebo papírik na škrtanie, ktorý som dal dole z zápalkovej škatulky. Na tejto väčšej, ktorá sa takisto dá otvoriť z dvoch strán, mám veľké zápalky. Takisto so škrkátkom. Sú tu veľké krbové zápalky. Horia dlhšie. Vydávajú viac svetla, viac tepla. Dosiahnu ďalej. Takže takisto veľmi vhodné. A keď som práve pri tejto kapsuli, tak pri nej by som rád zostal. Použijem kapsulu, ktorú sme si ukazovali. Ono tie kapsule sa dajú veľmi dobre kombinovať. Mnohé, nehovorím, že všetky, ale mnohé majú rovnakú veľkosť. Keď ich rozoberiete, tak beriem vrchnak z tejto kapsule a šrubujem ho na túto kapsulu. A pekne tam zapadol. Môžem prišrubovať druhý koniec. Mám úplne inú kapsulu. Táto má ale potom nevýhodu v tom, že už nemá držaj na krúžok, respektíve na kľúče. Ale tie veľkosti sú rôzne samozrejme, ale ako vidíte, dajú sa kombinovať. Čiže si to dám pekne opäť dokopy, tak ako som mal. Jedna kapsula. Zápalky. A kapsula druhá. Takisto si môžete zmenšiť. Potom je vlastne na úrovni tejto prvej. Čo sa týka veľkosti. Takže, ja si dám kapsule opäť dokopy. Ono kúpiť sa dajú takisto v rôznych cenových reláciách. Od tých malých za 80 centov, po tie väčšie až za nejakých možno 10-15 eur. Ale to sú už väčšinou kapsule, ktoré si kúpite ako hotové EDC, čiže sú už vybavené. Ale bežná cena sa pohybuje do tých 2 eur, plus minus. Nosí sa to takto. Môžete to kľudne dať na opasok. Pri pohybe to neprekáža. Po prípade do vrecka. Vôbec nie je vidieť, že mám pri sebe nejaké kľúče alebo nejaký veľký obnos vecí. A tých vecí, ktoré vám pomôžu v bežnom živote, je na týchto kapsuliach podstatne veľa. Alebo podstatne dosť. Takže z mojej strany všetko. Majte sa pekne. Čaute.